Čaute ľudia, vítam vás pri mojom videjku a dneska som si pripravil nové videjko a to videjko bude to, že ako si vyrobiť vlastné intro. Normálne pôjdete na Podplay a stiahnete si dve aplikácie. Jedna aplikácia bude Photo Editor. Ja vám to dám do popisku videa, ak nezabudnem. Photo Editor. A tá druhá bude Magisto. Totok. No. Potom, ak to budete mať obidve stiahnuté, tak si pôjdete normálne na Photo Editor. Otvoríte si ho. Dáte si New. Dáte OK. Dáte si tuto dole, máte takú lištu, alebo čo to je. A takto to budete posúvať a nájdete si Driving. Vyberete si tuto, stlačíte tuto a dáte si, vyberete si farbu, ja si dám takúto napríklad zelenú. Normálne. Normálka. A potom dáte plusko, text image plusko. Potom dáte zase tamto, čo je toto. Toto si vyberete farbu. Normálne pôjdete, vyberete si farbu. Toto pôjdete, vyberete si tam, to nemusíte, vyberete farbu proste a dáte si tam svoje logo. Ja si dám Láďovi DOS a dáte Apple. Takto si to môžete aj zväčšiť. Dáte fajku a potom si to stiahnete 5 krát. Alebo aj 4 stačí. 2, 3, 4. Dáme 6 na 5. 6. Potom, to budete mať stiahnuté, tak pôjdete si na Magisto. Tam sa normálne prihláste alebo zaregistrujete. No, počkáme si, to sa vám zapne. No, vy sa tam prihlásite alebo zaregistrujete. Toto nič. A dáme plus. Tutok. Počkajme chvíľu. Vyberieme si to, čo sme si vyrobili. Počkajme chvíľu, aby sa nám to všetko načítalo. Vyberieme si tie všetky, čo sme si vyrobili, dáme next. A tuto máme editing style. Vyberete si pesničku, ja si vyberám, dám si od Edama, dajme tomu. Dám si toto. Dáme tutok, short, 15 sekúnd, done, make my movie, no thanks. Tak, a začína sa vám to robiť. Tuto môžete vidieť, začína sa vám to robiť. Tuto to píše, že bude to trvať niekoľko minút, ale niekedy to trvá iba minútu alebo pár sekúnd. Ja vám ukážem zatiaľ moje, aké ja som si vyrobil. Len tak som skúšal, že aké to je vytvoriť si. Ja som ináč na to sám prišiel. No. Počkáme si chvíľku. No, máme to tu, čo sme si vyrobili spolu. Stlačíme na to. Počkáme, ešte sa nám to, počkajte, toto mi to buglo. No, a už sa nám to púšťa, počkáme si chvíľu. Vytvorilo sa nám krásne intro. Takže ja sa s vami lúčim. Čaute.